Tak, máme menší výlet do prírody, ako vždy. Boli sme hľadať huby a našli sme. Aj, kurvie, ideme si ich dať schladiť, lebo fuj sú teplé do piči. Radšej chladné. Krásne slovenské čistinky, riečky, potôčiky a škodovky. Bordel, skala. Poďme na našu pláž. Toto je naša oravská pláž. A presne Palm tu, Beach. presne tu. Tu. Nie, lebo sa nám to odplaví. Aj, jebnú tam. A tu. Presne tu. A dobre. Brud. A Miro išiel na huby, sa vyjebal na nás. Išiel sa vysrať na huby.